Pozor, tu židli, dej pryč tu židli. Hupca. Hlavný inžinier. Ako sa darí? Zasekol sa tam. No ja si, Peťo sa potom hneď schovaj tam za strom. Ale však ty ho udržíš. Ale keby náhodou som to neudržal. Tak tam máš ešte Jan. Už sa tam zachytil, čo? No, ešte ho. Dobre. Môžeš, už ide. Poď, ja super na snehu. Poď, ešte kúsek, ešte. No, poď, Pozor na línu. Dobrý. No už viac nedočiahnem, takže púšťam. No, púšť. No a tu je húta vodia. Ale za tú kotúru potom... No, tak ja teraz budem. To bol dobrý húpáky. Málo svetla už na to. Čo ešte môžeme? Ale málo svetla na točení. Už stopni.